Štúdio zdravia a krásy Livea v priestoroch bývalého domu služieb Narcis v Trenčianskych Tepliciach ponúka priestor na relaxáciu, regeneráciu a stimuláciu vášho organizmu s výživou buniek za pomoci moderných kozmetických prístrojov a osvedčených kozmetických produktov v rukách skúsených kozmetičiek. V našom salóne ponúkame viacero služieb. Medzi prvým by som vám rada predstavila nemecký prístroj Oxyjet. Oxyjet je certifikovaný nemecký prístroj, ktorý pracuje s 98% pulzným kyslíkom. Ide o sofistikovanú metódu, kedy pod tlakom dokážeme vpraviť do pleti rôzne produkty podľa potreby klientky. Tieto ošetrenia sú vhodné ako aj pre dámy, slečny, ale aj pánov. Ide o ošetrenie pleti pomocou 98% kyslíka, kde dokážeme pod tlakom hlboko do pleti až do epidermy vpraviť liečivé alebo výživné produkty. Takto vpravené produkty do pleti majú efektívnejší a trvalejší účinok. Tieto ošetrenia máme zároveň overené klinickou štúdiou. Máme veľmi pekné výsledky pri riešení problémov hlavne akné a vrások, ale vieme riešiť aj hydratáciu a výživu pleti. Pracujeme v salóne s profesionálnou luxusnou kozmetikou Nora Bode, Simon Mahler a prírodnou kozmetikou Nobilis Stylia. Odporúčané je minimálne 6 ošetrení, pričom máme akciu, kde pri zakúpení 6 ošetrení klientka platí len 5 a 6. ošetrenie má zadarmo. Robíme aj ručné masáže a ručné ošetrenia pleti a taktiež robíme aj ošetrenia pomocou ultrazvuku BT Micro. Rada by som vám predstavila LED svetelnú terapiu, fotojuvenizáciu. Je to terapia studeným svetlom, ktorá využíva dynamickú energiu fotónu. Prenáša energiu do bunky, zrýchľuje bunkový rast a cirkuláciu krvi tak, aby produkovali proteíny kolagénu, zvyšuje elasticitu pokožky, zabraňuje stárnutiu pokožky. Máme veľmi pekné výsledky pri liečbe akné, svetlých škvrn, tmavých škvrn, dokonca aj psoriázy a tíši efekt spálenej pokožky. Je to veľmi dobrá podporná terapia po kyslíkovom ošetrení. Rada by som vám predstavila ďalší prístroj. Ide o kyslíkový prístroj na inhaláciu 95% kyslíka s možnosťou aromaterapie a prímesou ozónu. Kyslík má blahodárne účinky na celý organizmus, regeneráciu buniek a s prímesou ozónu sa jeho účinok zvyšuje. Navštívte beauty salón Livea na ulici Milana Rastislava Štefánika číslo 2 v Trenčianskych Tepliciach. Otvorené je v pondelok až v piatok od 9. do 17. hodiny a v sobotu na objednávky. Informácie získate na telefónnom čísle 0901 768 999 alebo na webovej stránke www.livea.sk.